Rado! Daj na piču, ja ti hovorím. Len klobúk si daj dole! Má ho dole, má. Má ho dole, má. Rado, ujdi, Rado. Rado, ujdi. Počkaj, Číko. Dík, Štefan. Nie, poď tam! Nie pôjde, klame. Míšo! Pôjdeš? Cigaretu. Aj ty pôjdeš! Ty kokos najebaný! Ty viac ti máš popiči! Počkaj, Radovan. Počkaj, idem na nich. Ja? Počkaj, Rado, keď prídu one... Ty ťa aj zapíša, ale ráno! Čo mi ujebal? Doteraz mal ohromnú srandu. Ja ale papuče zbieram. To už aj moje náme, nie? Čo to? Ešte ujdi, ujdi ty kokos. Tak ti treba zjajta. Nás ani do loďky nezoberú takých mokrých. No to neplatí, musíš zabrať.